Aj takéto krásne výtvory tunajšie deti zo škôl spravili zo snehovej nádielky ako pozdrav pred prázdninami. Nože takto vyzerá zlá reportáž Tribúnu, ktorý si urobil vlasy, ako keď zle dopadnete v nejakom buzeranskom podniku. A tak ti teraz povie, milý Tribúna, ako naši predkovia sa prevážali z dediny do dediny na osratých vetvičkách od veveričiek, ktoré si zlepili touto chorou borovicou. Pozri sa. Takto sa zväziem a rovno sa vydrbem do tejto našej tatranskej rokliny, ktorú obzvlášť milujem. Nože takto to vyzerá, keď si otvorím zlomeninu, polámem ruky, zlomím väzy a ostane mi iba hlava a ten môj blbý jazyk. Nože ako naše pranostiky hovoria. Katarína na lade, kumpáni v Poprade, Vianoce v Mejdane. Pre televíziu Lokal Jan Tribúna.